Wow. No, konečne nie som oranžová. Ideálne svedlo. Svedlo, hlavne svedlo. Bam, čo tak, vidíte pri ďalšom detskom kontente. Dneska tu bude hneď po kráľovnej Oncei najväčšia žena na tejto scéne. Dámy a páni, dvakrát ešte pleskeme. Je tu so mnou Patricia Wild. Zase na tomto čomovi. Zase som Wild. Ste si ju pýtali, bude tu znova. Tak. A rozhodli sme sa, že dáme spolu, skočím ti do toho. Dneska sme sa rozhodli pre vás natočiť pokračovanie Will You Press The Button, ktoré sme robili s Mentom, bolo to veľmi úspešné videjko, 418 000 views. Video o sebe je strašne jednoduché, pôjdeme na stránku willyoupressthebutton.com, ktorú si môžete zahrať aj vy, máte link v popise, a budeme si vyzerať. Budeme si vyzerať. Ale neviem povedať, povedz to ty. Budeme si vyberať z dvoch možností. Tak, ty koľko strašne dobre to vieš povedať. V tejto hre ide o to, že máme nejakú pozitívnu supervlastnosť vždycky, ale je s tým nejaká nevýhoda. A my sa musíme rozhodnúť, či to chceme, alebo či to radšej odmietneme. Vieš plávať, ale nikdy nemôžeš ísť z vody, čiže asi z teba sa stane ryba alebo nejaká morská pána. Viete, aký by som mal rozmočené prsty, mne stačí byť 10 minút vo vani a už to vyzerá. No dobre, moje dlane nekomentujem, aby tam neboli komentáre. Mám popálené dlane! Ja sa bojím vody. Takže ne. Nič. Ne, toto? Nie. Dobre, tak. Ó, väčšina ľudí sa rozhodla ako my. Nie, malé deti nemajú povolené rozprávať, keď hráte online nejakú hru, čiže voice chat není prespamovaný. Ježiš, tá spása. To ste deti, čo sa mi myslel. Ja neviem, jak tie deti vyzerajú, oni musia žerať strašne veľa tých farebných cereálií s veľa cukrom, zapíjať to Mountain Dewom, potom ich tam one flashuje, dostávajú cukrovku a záchvat zároveň a potom takto znená uveštete. Predstav si, že sa tak chováš. Ja predstav si, že napíšeš do čitu, že fuck Poland. Ale musíš si pozrieť začiatok Pixar filmu bez toho, aby sa rozplakala. Ó. Budeme plakať. Toto je jedna z najsilnejších filmových scén všetkých, čo ja si myslím. Chceš plakať? Teraz ešte ne, ešte sa to nestalo. Teraz sa chcem smiať, lebo to je strašne cute. Oni tie emócie tak krásne dokážu proste znázorniť. Nechceme vidieť, ako umrá. Nie. Spoiler alert. Nie. Ja nechcem plakať, neumiem plakať. Tak, nedokážem to. Nie mi to ľúto. Nemôžem to zobrať, ja sa vždy rozplačem pri animákoch. Ale veď, keď nepozeraš tie hry, alebo nehráš ich online, tak ti to nevadí, že tam niekto... No však to, že ja hrávam hry bez voice chatu, ja som v pohode, ja s tom mutnem vždy. Ja ich radšej nehrám. Ja používam TeamSpeak. Môže sa pozerať pod ženské šaty, ale sú tam iba lesbičky. No, tak. Počkaj, tu sú dve rôzne strany. Čo ano. By si už vidieť, že I will not? Chápeš, to by bol ultimátny trest. Ty by si proste videl všetko to krásne a nemohol by si s tým nič spraviť. A mohol by si vidieť aj to všetko nechutné. Áno, to má, vidíš, úplne jasná odpoveď. Úplne, že jasné to je. To, čo je zahalené, zostane zahalené, často to je o to lákavejšie. Neviem, koľko ľudí by sa rozhodlo, že by toto sú decka. To sú decka, čo by boli za to, aby videli všetky ženy na hráči. OK, toto je celkom dlhé. Ty prekladáš túto stranu a túto, dobre? Dobre, ja prekladám. Čiže, môžeš sa teleportovať. But? Okay, môžeš sa teleportovať, ale teleportácia vieš, že to je ľudskú krv. Čiže malá teleportácie môže byť spravené iba s ubytkom krvi z teba, ale keď sa chceš teleportovať ďaleko, musíš niekoho zabiť. Wow. No, ja by som to slačila. Pomohol by som matičke zemi, kebyže sa veľa teleportujem a veľa ľudí zabijem, lebo táto zem je overpopulated. Bolo by to veľmi nefér, pretože ako by sa vyberol, nefér. Že... Kto môže, kto nemôže. To je to. Ale bolo by to fajn. Najlepší komentár zo všetkých písala nejaká žena, Izabela. Použite krv z menštruácie a nebudete mať už nikdy menštruácie, môžete sa teleportovať zadarmo! Čiže my máme dobrú výhodu, dávame, bereme, bereme. Áno, nie, áno. Ja by som dala áno. Áno. Väčšina dala áno, vidíte, ľudia sú sebeckí, všetci by to použili. Tomu ver. Použil by som krv všetkých znásilňovačov a serióznych vrahov. Ale aj to sa tak bere, že... No, to je jedno, poďme ďalej. Áno, čiže môžeš mať všetky hry, ktoré si vždy chcel. Ale... Nikdy ich neprejdeš. Že nikdy neprejdeš to. Nikdy ich neprejdeš, proste že... Nikdy som asi neprešiel 100% hry, lebo tam musíš prejsť všetky sidequesty, všetky achievement. Mne by to nevadilo, ja som hrala WoWko, okej? Okay? Hral si WoWko? Hral som WoWko, ale nikdy som ho... Nikto nikdy neprešiel WoWko, ten neodpoveď. No, tak ja by som stlačila tlačítko. Ja aspoň by ťa to bavilo. Tomu väčšina ľudí hlasovala, že hej, málo hry sa dá prejsť na 100% zaklínača, ja tam mám nejakých 200 hodín, ale to by som potreboval aspoň 800, aby som to prešiel celé. No. Stretneš lásku svojho života a nikto z vás nebude už osamený, takže budeme spolu, alebo neviem, jak mám chápať ten preklad. Ale kvôli tomu, že si tak rozhodneš, zomrú 3 miliardy ľudí
a vedia všetci, že si to urobil a že si to tak rozhodol, ale nikto ti neublíži ani vás nerozdelia. Takže budeš iba žiť s tým, že ťa neznášajú ľudia, ale žiješ s tým človekom, na ktorom ti najviac záleží. Takže asi nie, asi sa Počkaj. Predstav si, že teraz ti neznášajú ľudia, hej. A ubralo to z teba ako z človeka? Okay. Tak to, že... Určite ma neznášajú ľudia aj teraz. Neznášajú ťa ľudia a nič s tým nespraviš, proste vždy budeš neznášaný. Proste nikdy nebudeš 100% milovaný. A proste čo, obetuješ radšej svoje šťastie? Jedine, alebo... že by si bol diktátor, by si uspokojila všetky, lebo nikto by nemohol povedať inak. No. Aký by si myslel niečo iné. No, a teda, akože dajme to I will not, ale ja by som to stlačila v súkromí. Presne čo som ja hovoril. Že ľudská populácia by trošku zniesla ubytok ľudí. Každý človek je svojím spôsobom sebecký, však o tom je prežitie, nie? Kto je svinia, ten sa má fajn. Viac ľudí nejsú svine, fakt sme takí zlí. Tak toto vystrihnite, prosím. No hej, Alex, daj to preš. Stane sa študentkou v Rockforte, alebo v Bradavicích teda. Ale musela by si žiť v zakázanom lese. To by nevadilo, keby ma chodilo... Sú tam pavúky. To by mi vadilo, ale keby som s nimi bol kamoš, že by sme sa dohodli, že... Oni mali len Hagrida radi. Že ja nebudem nosiť v ich blízkosti oheň a oni nebudú chodiť ku mne, že budem mať také spojenectvo, takú dohodu, neutralitu. Ale keď vám poskytnem láskavosť ja, musíte poskytnúť láskavosť aj vy mne. Ja by som to zobral, hocikedy. Ber to! 24/7. Yes, väčšina ľudí sa tak rozhodla. Kašľať zakázaný les. Staneš sa fyzicky nesmrteľný, wow, ale máš AIDS a všetci to vedia. Takže budú ťa tak brať do konca tvojho života a nikto z teho nebude chcieť. Bohužiaľ, AIDS sa stále berie ako také, že mám to. A už sa na to dá, že nezomrieť, že proste dokážeš s tým dá dožiť. Dá sa udržiať, ale... že vraj Snoop Dogg má. Ale... Neviem ako to je, ale pred 10 rokmi sa riešil, že vraj Snoop Dogg má AIDS. Nice, väčšina ľudí není Charlie Sheen. Mohla by si zvýšiť svoje IQ o 40 bodov, ale... Stále by si to starala o 10 rokov, nerozumiem, že by si žila o to kratšie. Skoro... Môžeš si zvýšiť IQ o 40, ale hneď zostarneš o 10 rokov, že od teraz plus 10. Že budeš múdrejšia, ale že plus 10 teraz. Blbosť, to by som nezobral, lebo aj tak múdrieš vekom. Že učíš sa proste v živote a za tých 10 rokov si podľa mňa to IQ zvýši skúsenosťami. Nehovorím, že zrovna kvocient, ale skúsenosti ťa posunú ďalej. Ako kto, hej, sú ľudia, ktorí... Tu je napísané dobrá vec. Kebyže mám 10 alebo 11, tak to stlačím. Že teraz už nie. Už vieme, kto to hrá 10 rokov. Celý život by som sa mal 21, to by bolo super. Ježiš, ja som vždy chcela mať 17. Dobre, čo by si dal? Ja by som nechcela. Ja chcem byť mladá, ja nechcem byť stará. To, že som hlúpa, mi je jedno. Ja sa mám dobré. Ja verím, že ešte s múdrym vekom. Nie. Ale hlúpi ľudia sa majú dobré. Hlúpim ľuďom není nič blbé a vypýtajú si, čo chcú a majú všetko, lebo sú hlúpi a nič ich nezvrá. Ja chcem byť hlúpa. Väčšina ľudí dala, že nie, vidíš? My stále sláčame nie, máš pravdu, že lebo fakt sme... dospeli. Sme moc seriózni na túto hru. Už viem, čo tu to dáš, viem, čo tu to dáš. Izba bude vždy čistá uprataná, alebo... Nie, že okay, ale budú mne vždy tri pavúky. Máme tam hneď sláčiš gombík, že? Ja dám, že áno. Yeah. Keď sú to traja milovní pavúčikovia, ktorí tam so mnou žijú a sme v miery, tak by som dal áno. Tu sa nezhodneme, že? Ja som to vyrastol, som mal strašnú arachnofóbiu, ja som to vyrastol. Ja mám izbe neporiadok a sú tam aj pavúky. Kde je spravodlivosť? I don't like... Ideš. Dobre, väčšina ľudí dala nie, všetci neznášajú pavúky, vidíte? Stane sa Supermanom a vždy ťa porazí Spider-Man, wow. Takže žijem Spider-Manom tieni, som ten slabší. Osobne, pre koho by si sa rozhodli? Deadpool. Batman. Deadpool. Ale ne, Deadpool je najklovejší asi. On je. Vieš čo, nie, ja by som dal áno, lebo serem na to, že nie som ten slávnejší, ale mohol by som aj tak robiť tie super veci. Vieš čo, myslím, že aj tak by bol môj život ľahší. Tak ale si zober, že ty si teraz ten Spider-Man pre viacerých slovenských youtuberov. A kde je Superman? Veľa ľudí si o sebe myslí, že je Superman z našej komunity. Si stlačil bat? Dal som yes, ty bat, nedal som žiadnu ric. Väčšina ľudí dala yes. OK, takže som väčšina. Môžeš mať hociakú super schopnosť, chceš, ale... Ježiši, stal by sa z teba postihnutý človek a nemohla by si už kráčať. Kto potrebuje kráčať, keď môžeš lietať? To je najlepší komentár. Poďme to hrať nohami, bez rúk. Stlačil som gombík. Ktorý si stlačil? Že áno. Prečo? Super. No, to čo nám dá? Oni dneska nám to je ale super hrdinovský diel. Oni nám prajú tý kokos rakovinu, postihnutie, nestretni v živote lásku. No buď šťastný po tejto hre. Skoro mi noha vystrelila. A zás komentárov niekto došiel na tak obsrať hru. A ale chcel to by je... som schopnosť ako všetko vyliečiť. Takže aj keby som mal cancer, by som sa vyliečil. To je dobré, to je dosť dobré, lebo by som aj ostatní mohol pomôcť. Ale počkaj. To je niečo ako, máš jedno prianie, aké by to bolo? No ďalších 1000.
tak to nemôžeš takto pokazíš s tým... systematiku hry, hej? Áno, áno. Dobre, nechcel by som to, lebo keby som použil tú superschopnosť, by som mal rakovinu a keďže to si nemôžem vyriešiť. Ja nechcem, ja som spokojná, aj keď nemám superschopnosti. Tak, ja som spokojný, väčšina ľudí dala nie. Viete, rakoviny sa bojí každý. Vždycky voníš úžasne, ale každý ostatný ti kandlí. To je peklo. Ja mám inak slabý čuch oproti ostatným ľuďom, som zistil, že nie, že by som ostatným smrdel, ale keď niekto sa sťažuje, že možno proste... Možno smrdíš aj ty. Ale niekto sa, iba všetci sa mi to hambia povedať, vieš? Ono sa hovorí, že človek necíti sám seba, tak radšej by som smrdela ja a necítila sa mu seba. Niekto by ste bol nebol v jednej miestnosti, alebo by ste bol nikto nechceli zvalte. Ale to nemôže byť extrém, nemôže smrdieť jak cibula, ja tak ani nedokážem smrdieť. Okej, okay. Ja by som to stlačil. Tak stlač, nech je sranda. Je sranda, väčšina ľudí dala, že nie. Aha, takže sme menšina. Ne, ďalšia super schopnosť, čo to je? Dajme, ja to preložím. Ne, daj mi na náhľad Superman pozu, lebo urobím Superman náhľad, lebo tam samé super otázky. Tak to musíš dať. Počkej. Jak robí Superman? Ne, neviem, takto prosím. Nechápem, koľko superhrdinovských otázok. Dobre, prekladám. Wow, tuto sme ešte nemali, čo to je? Môžeš mať super schopnosť, akú chceš. Ale tvoja najbližšia osoba zomrie a nemôžeš ju skriesiť. Nie. Chcela som zase polemizovať, že môžeš ju osok, že oživiť. Nemôžeš. Zas to chceš okakať tú hru. Ja to nechcem, ja som len svoj... A v komentároch sa zase niekto vynašiel, nejaký Ezekiel tuto, nejaký archaniel. Dobre. Definuj najbližšia osoba, pretože keď myslia najbližšia ako vzdialenosťou, tak idem sa postaviť vedľa Justina Biebera. Prečo? To už nejkú, Justin už je minule v pohode, všetci ho majú radi zrazu. Minule ste riešili tiež Justina Biebera. On je fajn. Osoba, on je všade. Najbližšia osoba si týpa ti. Veľa, kto povedal, že ty budeš mať tú super schopnosť? Nie, to by som nedal. No. Nie! Ty si to, čo si stlačil? Čo si stlačil? Ja čo si stlačil? Čo si stlačil? Umreme teraz? Môžeš ovládať čas? Ovládať čas, áno. Ale zasekne sa ti vek, keď stlačíš gombík. To je super! To je top! Konečne budem stlačiť! Woo! Víte, a všetci 10 roční dali, že nie. Never... Počkaj komentáre. Never said we can't. Aha. Ale to je fajn, ale stať mladý. To je mega. By som zasekol, už by som nepustil čas. By predstav si, že zastaviť čas a všetci akože spomalia a čo by si spravil? Kámo, hneď by som išiel do klenotníctva. Ja by som sa išla najesť. Každý má úplne iný pohľad na vec. Ja by som sa vyvalala v sushi. Vyhráš 3 milióny dolárov v lotérii, ale... Zmizne ti ruka jedna. Proste... Wow, mám 3 milióny! Like! Jaj. Musel by si sa podpísať. Hlavou, to by vyzeralo ešte horšie, ak teraz sme podpísať. Už teraz si banka myslia, že som dysgrafik a dyslektik, ale neviem, by to bolo potom. Tiež máš taký školkársky podpís ešte? Strašný mám podpís. Neukážem vám nikdy občiansky, nikdy not, ne, chcem obi dve ruky, ktoré mám strihať. Chceš mať ruky a nemať, že 3 milióny za to si kúpiš umelú ruku. Stlačil, už to nemôžem zmeniť, už nemáš ruku. Ďalej. Zamiluješ sa. Alebo... No. A milujú ťa tiež! Wow, našiel si jeden bez následkov! Woo! My sme našli bonusovú otázku, ktorá nemá žiadny negatívny následok. Že zamiluješ sa ale a druhá strana teraz sa miluje. Ale teraz sme to mali tiež. To, to malo následky s tým časom. Malo to následky. Malo, ale fajnové. Nás, áno, fajn, aj toto je fajn. Klik zadarmo, ďakujem veľmi pekne, dobrá otázka. Prečo to nie je kliknúť? Už som myslel, že to je osem, že to nepovie kliknúť. Je legálne byť nahý na verejnosti, ale... Stále funguje patriarchát, že muži sú hodnotnejšie ako ženy. To nie, lebo... Ja som zarovno, ne, seriózne, som zarovno. Nenadávaj, povedal si, že nebudeš nadávať. Ale teraz sa môžem nahnevať, to je škaredá vec. Som zarovno. Dobre, ale akože to som sa povedal, že kebyže sa chodí po ulici nahy, tak vlastne by môži znásilňovali ženy aj tie oblečené. Kebyže je to nad... Nie? Nie, pre Boha a správny komentár. Nechcem vidieť každého penis, to je pravda, ja nechcem vidieť každého penis. Prečo by to niekto chcel, pre Boha? Nepotrebujem vidieť penis, chcel vidieť. No, staneš sa boh s neobmedzenou mocou, ale nikto nikdy neuvidí, že máš tie super schopnosti alebo ich silu a znudíš sa, lebo to nebude mať žiadny význam. Volá sa to Minecraft. To je dobré. Daj mu like, hopla. A už sa nikdy nedostaneme k tej otázke, Patricia, čo s tým spravíš teraz. Hopla. Pozeraj, už sme strátení. Posledné tri. Dobre, môžeš cestovať v čase, ale vždy, keď cestuješ, niekto zomrie. Väčšina ľudí dala áno, na 100%, proste... Klikni na to! Je, áno! Väčšina ľudí sú hajzli, 60%. Ale to sme vlastne už dali s tou krvou. Niečo podobné. To je, niečo, no, to je rovnaký princíp až na to, toto že tu nemôžem vymeniť moje dni, nemôžem vymeniť. Zase, si v svete Harryho Pottera, ale si domový elf a nemôžeš si vybrať do ťa vlastní. Fúj, nie. To je ale peklo. Počkaj, ty by si došiel, dal by si mi ponožku. Ja by som sa zabil, keby ma vlastní Malfoy. Nemôžeš sa zabiť. To je podľa mňa nejak... Fúha, ale ja by som strašne si prijal tú ponožku, aby som ju dostal, ja to viem. Chcel by som vedieť kúzliť, oplatí sa hocikedy. Harry Potter svet sa vždy oplatí, to sa nebavíme. Čo? Tie deti podľa mňa nikdy nevideli Harryho Pottera.
alebo sú rasisti voči domovým elfom. Rasisti! Nie, podľa mňa nevideli. Keď tu pozerajú nejaký 10-ročný, však ešte ani na svete nebol, keď bol Harry Potter. True. Nájdeš dokonalú ženu alebo muža, ale začne ťa neznášať po 10 rokoch. Není to, že manželstvo? Reálny svet, jak to funguje? Ako kedy? Akože máš pravdu? Ne, je to často naozajstný prípad, takto. Ale... Aha, tam to napísal človek, ten istý joke! Toto práve opísalo manželstvo. Obou. Ne, to je tak iba taký stereotyp. Je to len o ľuďoch proste. Zo začiatku sa každý snaží strašne, chce očariť toho druhého, chce sa mu ukázať v tom najlepšom svetle. Potom sa zrazu... v teplákoch a prdíte. Áno, v živote som si neprdla pred frajerom. A sme spolu 7 rokov. To je pekné, to je správne. Ja si to šetrím na ten 10. rok. Môžeš vidieť filmy predtým, ako sú v kinách. Dobre, sa rozmyslie, posledná. Ak ale... sa to zaplatia. Není to tak? Náhodou? No, dobre. YouTuberi, to je strašné s vami. Neznášam vás. Platia vám za kino, to bol môj sen. Ale vieš vždycky, jak dopadnú. Už keď tam ideš, to by som nechcel. Ono, počkaj. Väčšinu filmov vieš, ako dopadnú. Proste. Vieš to odhadnúť, lebo ten scenár je vždy ako podobný. Koľko filmov za život si videl na ten štýl, že si nevedel, ako dopadnú? Alebo že ťa to prekvapilo? Keď neboli produkované v Amerike. Ja som videla možno tak 3 filmy, ktoré ma fakt, že prekvapili. A akože v tom dobrom zmysle slova. Ale ináč proste začne film a hneď vieš. Čím som starší, tým menej, lebo strašne veľa toho pozerám a snažím sa to. Ale už všetko ide jak cez kopírak. Už proste to červené tlačítko, mám právo červeného tlačítka. Wow, a si väčšina. 53%. Som menšina, nie? To väčšina, zelené. Že 53% ľudí chce vidieť tie filmy predtým, ale vedia, jak skončia. Takže... Ano. Aj, súhlasím. Nie, 47 stlačilo. Zelené stlačiť? Áno. Ja aj prepač, tak si menšina. Som menšina. Väčšina ľudí si nechce spoilovať filmy, čo je. Lebo som o ničom. Super originálne. No, ja viem. Čo je s mojim nosom dneska? A ja už mám plné dotiny, lebo veľa rozprávame. Prepáčte, musíme ukúšť toto video, spustiť sa nám dotiny. Je to nebezpečné na naše zdravie. Nezabudnite tomuto videu dať